Ak si ideš stavať budgetový počítač a otvoríš si krabičku od procesora, tak ťa s najväčšou pravdepodobnosťou čaká niečo takéto. Je to stokový chladič, ktorý výrobcovia dávajú k tým budgetovým procesorom, ako sú i5 alebo Ryzen 5. Veľa z vás ho zaručene rovno hodí do koša. Ale je naozaj taký zlý, ako sa o ňom hovorí? Poďme ho teda vyskúšať. Keď zapneme komp a nič na ňom nerobíme, tak sa teploty procesora pohybujú okolo 35 stupňov, čo není také strašné a ten hluk tiež není až taký citeľný, okolo 60 decibelov. Ale ako náhle dáme procesor pod stres test, tak veci začnú byť také horúce. Keď dáme na procesor 100% záťaž, tak nám teplota vystrelí na 70 stupňov, čo absolútne nie je ideálne, a chladič sa nám premení na letovú turbínu, však počujte sami. Ale stále je to okolo 70 decibelov. Ale ako náhle dáme ventilátor na 100%, čo potom vystrelí na 3000 otáčok za minútu, tak to je brutálnych 84 decibelov a znie to asi takto. Čo ako vôbec nechceš počuť u seba v izbe. Ideme sa popasovať, dať ten stokový chladič dole a namontovať môj krásny obľúbený AirTag Freezer 34 E-Sport, ktorý si neviem vynachváliť. Dávať dole ten stokový cooler od Intelu je také divné, pretože si musíš zobrať minuskový skrutkovač a otočiť to v protismere hodinových ručičiek, dokým nebudeš počuť také kliknutie. Keď ti odkliknú všetky 4 piny, tak ho môžeš dať v pohode dole, pastu si nevšímaj, to vieš v pohode zotrieť isopropylom, vôbec nie je nejaká ťažká záležitosť. Keď utrieme procesor, tak ho máme pripravený na montáž ARTIK Freezeru. Ten ako veľký technologický guru som začal stavať predom a úplne som zabudol, že si teraz robím robotu zbytočne. Nevadí, idem nainštalovať ten backplate, ktorý priskrutkujem z oboch strán a ako náhle mám dané všetky 4 skrutky, tak potom zistím, akú veľkú chybu som spravil. Úplne zbytočne som dával tie ventilátory na radiátor, pretože ten radiátor musím aj tak namontovať samostatne. Tak som teda horko ťažko dal tie ventilátory dole, primontoval ten radiátor a namontoval som naspäť tie ventilátory na ten radiátor, lenže ten ARTIK Freezer má taký hlúpy spôsob uchytenia tých ventilátorov cez taký plechový háčik. Je to otras a keď ste inštalovali týmto spôsobom ventilátory, tak viete, o čom hovorím. Úspešne som ich nainštaloval, zapojil som grafiku, káble do kompu, zapol som ho a potom som zistil, že jeden z ventilátorov som dal naopak. Takže super, vypínam komp, rozopínam všetko a idem otáčať ten ventilátor, čo našťastie nebola taká robota, ale aj tak som nadával. Po druhom úspešnom zapnutí počítača sa dostávame na prekvapivých 25 stupňov. Ten obrovský radiátor nám naozaj pomáha, pretože tú teplotu pekne rozloží a máme tam aj o 10 stupňov menej. A ten zvuk z neho není ani taký citeľný. Ako náhle ale dáme stres test na procesor, tak nám teplota vyskočí na 50 stupňov, čo vôbec nie je zlé. A akože zvuk nám tiež vyskočí na nejakých 60 decibelov, ale stále je to akože v pohode pri 100% záťaži procesora. Potom som forsol 100% rýchlosť ventilátorov, čo je okolo 2000 otáčok za minútu, ale prekvapivo bol hlučnejší ako ten intelácky. Ak si pamätáte, ten intelácky sa pohyboval okolo 80 decibelov, tento ide až na 90. Lenže keď si porovnáme tie zvuky, tak ten intelácky doslova škrieka a tento tlačí tú obrovskú masu vzduchu cez ten počítač. A ten hlboký zvuk není taký nepríjemný ako letová turbína. Chcel som to vyskúšať na nejakej hre, tak som to porovnával na Diable. Vo výkone ani až taký rozdiel nebol, pretože či už pri tom inteláckom alebo tom Artiku sme mali okolo 150 fps. Rozdiel bol ale v teplote procesora, pretože pri tom inteláckom išiel až na 50 stupňov Celzia, čo keď porovnáme s tým Artikom, tak ho držal pri hraní Diabla na pekných 30 stupňov Celzia, čo nám ukazuje naozaj pekný 20 stupňový pokles pri teplote. Tu ale zostáva otázka, či sa ti oplatí investovať do toho lepšieho chladiča. Čo sa týka hluku alebo nižších teplot procesora, áno, oplatí. Tu nám zostáva ale dôležitý faktor a to je cena. Ten môj ARTIK Freezer ma stál 50 €. Keď som si išiel stavať počítač, tak bol budžetový. Mal som naozaj že úzky budžet a celý počítač ma na tú dobu vyšiel okolo 850 € bez chladiča. Tých 50 € na zvyš som proste nemal a radšej som ich zainvestoval do lepšej grafiky, čo bola na tú dobu 3060. Preto ak ti môžem poradiť, keď si ideš stavať budžetový počítač, tak sa úplne vyser na chladič. Pokiaľ ho máš v balení, lebo tento chladič it gets the job done. Proste on ti uchladí ten procesor, vieš na tom hrať, áno, raz za čas ho možno počuješ, ale na ten prvý mesiac používania tých 50 € ušetrí, buď si za to kúp lepšiu grafiku, alebo viacej rámky a eventuálne si kúpiš lepší chladič, alebo aj vodné chladenie, ale zo začiatku je toto úplne postačujúce. A ak ťa zaujíma viacej takýchto videí, hoď follow.